It's fair in love and war, but all I do is love you more. Športovať sa dá vždy a všade, treba iba chcieť. Aj popri štúdiu sa vždy nájde čas, aby ste si dobre zabehali, pocvičili si vo fitku alebo si zatancovali. Aby ste si však voľný čas mohli užiť do sítosti, pripravili sme pre vás praktický prehľad športovísk, kde si v Nitre môžete zacvičiť každý podľa vlastného vkusu. Fitka sú nielen obľúbená, ale aj veľmi praktická forma cvičenia. Nie ste obmedzení časom, pretože v Nitre sú fitness centrá otvorené aj počas víkendov a v týždni až do 9. či 10. hodiny. Záleží už len na vás, ktoré fitko si zvolíte. My sme pre vás vybrali 4, ktoré sú nielen kvalitné, ale zároveň sa nachádzajú na miestach, kde ich nájdete ľahko. Ide o fitko v Minoch, v N-centre, na Polygone a jediné fitko UKF v študentskom domove Nitra. So you'd see that I'm the trendsetter. You better know that I have conditions. I make the rules and make the decisions, and I want nothing less than what I deserve. So you better run before I decide that you are mine. So we'll collide. You better run, nowhere to run but to me. You are the cause of all this pain. But you are the reason I'm upset. You are the cause of all this pain, but you are the cause of all this love. You are the thing I can't forget. Know that I have conditions. I'll make the rules. Ani plávania sa počas štúdia nemusíte vzdať. Za veľmi výhodnú sumu si môžete zaplávať na mestskej plavárni na časti Fráňa Mojtu v blízkosti divadla Andreja Bagara. Ak ste však menej nároční a najviac vás baví beh, korčulovanie, bicyklovanie alebo iba prechádzky, aj pre vás máme riešenie. Pri rieke Nitra sú týmto aktivitám prispôsobené chodníky a okrem toho budete mať aj príjemný estetický zážitok. Nitra toho pre športovcových ponúka veľa, stačí iba chcieť a správne si vybrať. Keď raz začneš, nebudeš chcieť prestať, tak poď do toho.